Vítajte pri ďalšej časti Let's Playu na hru Subnautica. Takže vykraftovali sme si nejaký ten vzduchový generátor. Tam je loď, tam nemôžem ísť. Tam ma jebne tá radiácia, tam sú riasy. Takže niekde... Ty kokos, ako henty smrdí, tak hnusne to znie. Dobre, takže tento generátor sme si vykraftovali. To jebneme sem. Jak to napojíme trúbkou? Kokot, jak som sa lákol. Choď pod vodu. Dobre, kde to je? Boha! Teraz som to sem hodil. Drž sa hore. Tam je. To dole. No. Hezky. Takže vyzerá, že tuto si takto môžem doplniť kyslík. Sú tie riasy. Takže poď sem, dobre. Ty zatiaľ plná. Dobre. Supíš, to sa mi ľubí. Sice som spravil obchádzku jak kokot, ale nevadí. Tuto mám olovo pod tým. Takže už viem, ako môžem zostať pod vodou dlhšie. Ja som tak šikovný chlapček. Dobre. Poberieme si tieto kokotinky. Máme na to. Ber. Ty kokos, vás tu je. Čo to je, to je vajce, že? Kričojek, nie, nepotrebujem žiadne vajko. Tieto hrybiky, mohli by sme si ešte nejakú bateričku vykraftovať. Ukáž, nie je tu už nič. Ty kokos, jaká chýba v tej grafike. Dobre, a tu vzduchovú trúbku si môžeme vykraftovať až do neviem jakej mŕde veľkej hĺbky. Ukáž, čo tu nájdeme? Prd. Sme tu akurát tak našli. Dobre, poď hore. Kde je ona? Ale vy ma už neserte. Sa bojím toho ich oného revu. Potrebujem oné. Zas na vodu, tú kokotinu. Poď sa nadýchnuť. Počkaj, ak mi na to môj inventár. Plný jak prd. Dobre. Takže medený drôt. To by sme mohli vytvoriť medený drôt. Dezinfekcia. Sklo. Strapec chaluhových semien. Však to je ono. To mám. Ukáž to. Kde to bolo? Však to je tá kokotina. Kompostujúci. To ako znamená, že už hnie. Dobre. Jasné, že je to ono. Takže vytvoríme silikón. Do piče. A takto dlho mi to trvalo? 3 časti, aby som to zistil. Ja som kus kokota. Keď si nič nevšímam. Craftuj. Spravíme trubicu. Pekne.
Nemáme viac. Osobné výstroj, trúbka. A ešte jebni trúbku. Nemáme. Ešte jeden titan potrebujeme. Máš titan? Máš titan. Jej, o to je to. Dobre. Ambulátor a poďme na to. Osobné nástroje. Nie, tuto výstroj. Len či mi ho nenapadnú. Keď oni majú radi, tak tie železa. Ty zmrdí. No ale ja potrebujem vodu. Kde to bolo, ktorým smerom? Stačí sa otočiť a hneď nájde človek trúbky. Hezky. Poď za mnou. Iba takto otočíme. Iba napojíme. Ja to môžem celé naťahovať ako chcem. Aha, hezky. Ale kde si sa jebal? Krása. To sa mi mŕde moc ľúbi. Dobre, sem si jebnem svetlicu. Lebo isto tu niekde budú tí zmrdi hnusní. Kde potrebujem silikonov? O, tam je jeden strapec, tam je druhý. Počkaj, však ja som kus debila. No poď, doplň mi ten kyslík. Dobre. To je krásna vec. Ja blbec som to nepoužíval doteraz. Ešte doplná. Dobre. Takže pomaly to tu nengujeme hore. Už to budem hrať dobre 4 hodiny. A sakra, aj akurát pri hentom. Ja to potrebujem, choď do toho do piče. Mám aspoň lekárničku. Ty poď sem. A choď do piče. Choď niekam. Ty škaredý tuleň. Poď, berem to. Takže vyzerá to, že na jednej rastlinke dokážem mať 4 desy. Si hentam. Musím ťa sledovať, ale je vás tu nejak viacej, kluci. Ignoruj ma. Čo som, pri tvojom hniezde, či čo? Dobre, to je ďalší. Kokos, krása. Čo bude mať toho silikonu, ale do piče to už je ich jak najebaných. A už idú po mne, to už vidím, som piči. Bež. A kokot. Jebte na mňa. Ber to ešte toto, rýchlo. Ešte toto. Such a greedy bastard. Ešte plný inventár mám. Po piči. Dobre, čo som chcel ďal? Toto máme. Tam máme kyslík. Dobre. Takže som spokojný. Ešte toto ujebeme. Kde sú tie hnusné? Ty kokos, takéto primitívne riešenie a ja debil, na to neprídem? Boha, nesekaj. Zober to. Pekne. Vyzerá to, že ich tam mestím viac jak jeden.
Kde sú tie kyslíkové bomby? No idem hore, jeba na to. A máme silikon, máme ho jak najebaného. Po piči. Neveríte, jak sa teším. Jak to svimuje na povrchu. Kamo, ty môžeš ísť na olympiádu. Aha, tu je moja ona. Kyslíková kokotinka. Ale ja chcem oné mechurniaka. Mechurniak, kde si? Potrebujem niečo na vodu. Kde sa oni vyskytovali? Či ja som to všetko vyžral? Počkaj, vyplávam hore, on to rýchlejšie dáva. Ty kokos, toto je po piči. Svimuj. Čo to je? Pepper. Kamo, chudinka, však ty musíš byť inak, one. Dobre. Sme tu. Enter zaistený. A poďme na to. Zadlo. Silikonová kuma. Po piči. Ani neviete, ľudia. To všetko? Človek sa snaží ako kokot, aby získal silikonovú gumu a ono mi to dá tu nejakých úplne kokotín málo. Dobre, čo potrebujem? Pepper. No, ale mám málo vody. Dobre. Kriček zoberám zlato, toto, olovo, meď, kremeň. No ja som piči, moja posledná voda. Teraz ako čo s tým do piče? Až nenájdem hen tých debilov, dobre, osobné. Nástroje. Nôž. To si teraz na mňa trúfne. Vzduchová kapsula. Svetlica. Čo potrebujem na ten oblek? Takže budeme plutvy. Dobre, takže to si budem tiež zobrať, ale teraz musím ísť zohnať hlavne hentých kyslíkárov, jak najeba, kyslíkárov. Tých zmrdov. Potrebujem veľa. Strapec, ten je moc ťažký. Poď sem, vajce, ty poď tiež sem. Čo tu máme ešte? Dobre, takže to je progres ako kokot. A spravíme si plutvy pekne. Smed máme 53, takže musíme ísť nájsť, kde nájdeme hen tých kyslíkárov. Ukáž? Ale no, nezdrhaj mi. Počkaj. Škebla budem musieť otvoriť, isto. Nie? Dobre, takže mechúrnik, poďme. Je tu nejaký mechúrnik? Potrebujem mechúrnika a súrne, alebo tu sebnem. Od smedu. Žiadny mechúrnik. Kaž, teba keby som tak... A práve im do toho buchám. Piče, ja som kus kokota. Poďme, tie škeble, ešte raz. Ideme otvoriť. Toto bolo čo? No ja som vedel, že sa mi to bude niečo hodiť.
Ukáž. Aha. Áno, však prijeb to do kyselinového hrybu. Kokot. To len mňa môže napadnúť taká kokotina. Ukáž. Nejde. No. Mechurníci, kde ste? Čo som vás všetkých vyvraždil, či čo? Chlapi, pochopte to. Bez vás som piči. Poď sem. Môj nádherný, krásny. My precious. Jak by povedal z Pána prstenov. A teda, poď, nepustím ťa. A vtedy ja kokot som toho jedného pustil. Ukáž. Je tu nejaký ďalší mechurník. No chod sa nadýchnuť. A nevedal. V ďalšej národe budú tie silikonové plutvy, ale potrebujem aspoň 4 vody. No hej. Proste mechurníkov potrebujem. Tam je ďalší. Popiči, dvaja. Kluci, nezdrhajte, ja vás dostanem. To svetlo ma oslepuje. Prd vidím. Ty čo, polietavaš nad vodou? Tu nebol ešte jeden niekde. Kde si? Kamo, kde si? Ja ťa potrebujem. Mechurník. Kde je ten smrd malý? Keď je človek potrebuje, tak zdrhne. Tam je. Poď. Poď sem. Ty kokos. Ten je rýchly. Dobre, takže tu máme vodu do stovky. A kokot tu vidím. Aha, creepvine s nožikom. Hezky. Dobrý návod, dík, kamo. Čo mi to dáva vlastne? Sporo kyselinovej huby. Dobre, ale ja sa dohylujem. K tomu si čo dáme? Týchto potrebujem nastopiť, či kričovek nepotrebujem. Titan môžem vyhodiť, to nie je až taký šmejt. Dobre, ale ja potrebujem tieto semiačka. Sakra, kokot, bež do piče. Čakaj, keby som ho jebol. Kde si? Ty zmrt. Zdrhol, čo? Zdrhol. Ja sa vidím. No poď. Ja ťa dám dole. Kokos, 280 metrov som od onej, od baseu. No, to ti už nie je také príjemné, čo? Ty svinia. Poď sem. A do piče. Ide noc. Prichází noc. Normálne zdrhalo do mňa. No, už tak nemachruješ, čo? Poďme, plávej. Ale potrebujem niečo aj na jedenie. No, tento korál idem radšej ďal. Poďme, pober týchto. Potrebujem žradlo.
Ešte taký mechurovník, keby mi do cesty jumpol. Nenasral by som sa. Chod na povrch. Musíš to rýchlo preplávať. Už nech sadím to ovocie. Ty kokos, ale brutálna planéta, keď si predstavíte, že vlastne väčšina planéty je pod vodou. To je ako keby nejaká... Kokot, som sa ťa lakol. Máš mi zimomriavky po chrbte. Si kus zmrda. Tlouštík hnusný. OK, poďme čeknúť, čo môžeme craftovať. Ale hlavne tú vodu si najprv musíme. Kde to bolo? Tuto. Dve vody. Budem mať 68% vody. Ešte jednu, prosím. Mám iba dvoch, že? Kokot, mám troch, dobre. Po piči. Žádlo ani prd. Nástroje. No, čo môžem craftovať? Sklo. Vzorka bežného kryštálu. Mazadlo. Ročík. Stopárov zub. Titaniová tehlička a litium. Dobre, takže pôjdeme zase hentam. Pokročilé. Benzén, sieťovina. Krvavý olej. Ani prd. Výstroje, no. Olovo to mám, dve. Medený drôt a titán. No, čo máme tu? Nejaké žradlo? Čo som sem nahádzal? Na čo je toto dobrý? OK. To je zatiaľ dosť. Je to k počítaču. Dobre, olova máme dosť. Sol si zobereme. Kremeňové všade najebaných a ostatné môžem povyhadzovať. Dobre, potrebujeme žradlo, takže ideme do vody. No teda, hneď je krajšie. Ale v noci tu ani kokot nenájdeme. Takže v noci sú všetci dosratí. Otáznik. Počkaj, keby som tebe skúsil to najebať. Zaspluješ tie svoje... je tu niečo, dobré. Ber ho. Ber ho. Poď sem. Delfínik malý. Dobre, jeden. Kde je druhý? Niekde si tu svietil. To je druhý. Mne sa neschováš, kamo, mne sa neschováš. Budem mať za chvíľu silikona, spravím si plutvy a budem tak naspídovaný, že si v piči, chalan. Aj keď tebe to jedno, pretože ty už budeš dávno v mojom žalúdku. Dobre, ďalší, ty kokos, jak mi pekne do cesty, tohto stiem, ten stingray. Či jak sa to volá, ďalší. Ešte mechurovník, nech sa mi to objaví, ja budem tak nadšený. Poď sem, kde bežíš? Dobre, kde máme oni? Tam je 70 metrov. Poďme na povrch a tam to jebni plnou spitkou. Poďme, šprintuj. Kde máš tie ruky? Dobre, tu máš. Poďme cez spodek. Tam je môj nasávač.
Dobre, žrádlo, žrádlo. Osobné, nie, tu je žrádlo. Pečené jedlo, alebo pracované. Dobre, ideme na Gary mod. Pečený Garyfish, pečený boomerang. OK, to by mi malo stačiť zatiaľ. Požer to všetko. Počkaj, oni mi dajú vodu. Dobre vedieť. Takže aj peperov, keď nachytám, aj ty mi doplnia vodu. Ešte aj teba si upečiem. Ja som kokot, keď nečítam hen tak tie návody. Dobre, takže aj peper mi bude stačiť. Voda plus 5. Super. Môžeme ísť. Čo tu máme ešte inventári? Lekárnička. Tu si zoberieme. Ešte čo je tu? Skéner, voda. Dobre. To mi stačí. Sejvujeme. Za chvíľu budeme mať ponorku do piče. Za chvíľu je zo mňa oný. Veľký killer. Takže bacha na mňa. Áno. Sa mi to aj neukazujú. Á, tam je ona, trúbka, ty kokos, ľúbi sa mi to, keď sa potopím, tak hneď tam nájdem ten prechod. Hahaha. To som jako poťahol od hentať je tam do piče, ja som kokota, však on do toho mohol som oveľa menej trubiek minúť. Kaž, keď to zoberiem, dá sa to? Trúbka, no. Ja som taká trúbka. Tu mi ešte kyslík pekne doplníš, kamo, do piče. Je luxus toto. Aha, ešte aj mechurovník tam je. No poď sem, kamo. Ty kokos, oni sú... Tak sa zmenšia, keď sa vzdialia. A poďte, kto si to chce so mnou rozdať? Teba si zoberiem. Jej, ty si taký zlatočký. Škoda, že ťa budem musieť zožrať. Kámo, neber to osobne. No poď sem. Ty zmrt. Aj ťa zabijem nožikom? Či? Ukáž? Aj padlo z teba niečo? Kde si? Ty smrdiak. Ten kyslík si budem musieť naťahnuť ďal. Poď sem. Z teba isto bude dobrý kyslík. Keď si taká levitačná jednotka. Ale nie, plný inventár. Kde si? Poď. Prcek. Dobre, poďme hore. Musíme kyslík jebnúť doplná. Na čo mi tá vzorka chaluhy? Nechňapem. Sa nebojím, keď mám nožika. No poď sem, poď sem. Ak ti naložím. Dobre, si môj. A tam svietia pekne oné. Je si. Nech ti naložím. Kokos, ty svetlice sú čo, nekonečné, či čo? No poď. Jak ti naložím? No poď sem, ty zmrt. Nebudeš zdrhať. Dosratý. Aha, poď sem. Vodička sa mi vždy hodí. Ty kokot, od chrbta takto? Nie, nechcem creepvine. Aha, tam je niečo.
Poď sem. Otoč sa, ty macher. Ak si trúfáš. Poďme rýchlo, lekárnička. No poď sem. Kde si? Ty kokos, normálne... Ultimate Survival, oný. Bear Grylls. Poď sem. Ty zmerdiak. A sakryš. Poď sem. Ja ti takú najebem. Ja chcem tvoj zub. Takže prvá smrť by bola. Aspoň, že ma to... Nie. Ja som mal toľko tých smrdov malých. Dýchací prístroj. No. Vzorka chalohy. Aha. Dobre, takže aspoň vieme, kam máme ísť. Tu som si nehal nejakú rybičku v kontajneri. Ani kokot. Ale... Bacha na to, už je zo mňa jeden veľký killer. No, killer. Tak sa to vezme. Presnejšie povedané zheber, lebo som teraz zhebol. Dobre. Čo tu máme naokolo? Poberme krpcoviek najebaných. Tam je kyslík, takže tam bude ten oný. Ale ja sa potrebujem nažrať. Ty svinia, a teraz to buchne. To je ako ohňostroj. OK, musím sa dostať do nejakého lepšieho úseku. Sakra, ale toľko som mal už hentých oných. Tých malých, milých. Čo to je? Aha, poď sem. Teba dostanem, to ti hovorím. I will get you, bitch. Come here, come here. Aj ty budeš moja? Ak nie si moja, tak potom neviem, či ja si... Oho, hezko. Dobre, poď sem. Poď sem. Kamo. Potrebujem tie plutvy, nech plúvam rýchlejšie. Nech všetko chytím, jak nič. To je ďalšia, aha. Ďalšie masičko. Oho, čo človek nájde. Medená ruď. To už môže ísť do prdele, už ich mám toľko, ty kokos. Poď sem, poď sem. Hej, ty zmrt krpatý. Takže keď chcem zhebnúť, keď mám málo vody, stačí zhebnúť. And all done. Ako by jeden řekol. Poď sem. Kde si? Ty kokos. No pohni. Aha, však tam je ona. Vypadnutá z mojho inventára nejaká. Teba mám, ty si moja. Kde si, tu si. Našťastie nie sú tu žiadne mesožravce. A kokot. Ty si to musíš sa tu teraz akurát vyflusať, čo? Chod do piče. Ty hnusný oný. Prďoš. Poďme, stíham aspoň jednu. A sakryš. Kámo, tak to bolelo. Toto mi fakt takúto špinavo spravíš? Jaké zvuky, ty kokos. Dobre, mohli by sme pobrať toto.
A tú trubicu si... Oho. Čo tu nevidím? Ty si znita? Či čo? Nebuď znita, prosím. No, škoda. OK, ľudkovia, takže... Vyzerá to, že sa nám začína konečne ako tak dariť. Sme killery. Tuto to všetko dávame. Našťastie titanium zásobu som si nehal tuto. A poďme craftovať. Dáme ešte potrubie jebneme ešte nižšie. Lekárničku nemáme ani jednu, takže je to v piči. Perhu. Dobre, čo som to chcel? Žradlo. Osobné, aha. Utopacký navijak. Vzorka chaloj, to bude za chvíľu. Nemáme ani na titán? Počkaj, že ja mám vlastne titánu dosť. Aj mne to už jebe. Takže pepper. Počkaj, zistíme, ktorá vlastne viac doplní. Čo sa mi oplatí viac chytať, či pepera, alebo tú diameterku, či jak sa to volá? OK. Takže escape, tabulátor, no. Takže pepper sa najviac oplatí. Ten mi dá vody jak najebanej. Aha, a už mám 90%. Dobre, takže teraz ideme ešte po trubie, poťahneme. Kde to bolo? Nástroje, nie. Ako tu. Trúbka, pome. Nice. Dobre. Ešte si zoberieme. Ty kokos titánu máme jak už málo? Nemáme málo, dobre, máme celkom slušne. Dobre. Voda ticho tam. Čo tam ešte dáme? Olovo. Aj toto dáme zatiaľ tam. Ale no. Poď sem. Potop sa. Poďme dať inventár. Korály zatiaľ nebudem potrebovať. Dobre, takže poď sem. No čo som to chcel kam dať? Počkaj, musím zistiť, koľko vlastne potrebujem na vykraftovanie toho. 3 titány, dobre. OK. Takže ty môžeš ísť sem, titán. Á, dobre, to zabera len jedno. Po piči. Baterka. Tu máme len 54%. A ešte si ju zoberieme. Ešte mi vydrží. Ja verím tomu. Dobre, takže môžete hru. Ty kokos, toto rúžová pičovinka, čo tam mám, má vždy tak lakne. Dobre, kde je trubica? A sakryš, to už je tma? Či čo? Ide tma ešte. Aha, tam je oný. Ja potrebujem jeho zub. Poď kamo. Viem, že ten jeho zub sa na niečo používal. Poď sem, drobec. A sakryš. Ukáž, neodjebal som mu z neho? Vyzerá, že nie. No poď sem. Kamo, poď sem. Nebudeš mi to kradnúť. Aha. Teraz sa mu zub odjebal. To piče. Dobre, čo som to potreboval? Tuto tento kyslík. Ale aj svetlica by sa mi hodila. No, toto nebudem riskovať. Aj keď vzorka chalohy by sa mi hodila. Máme aspoň to zober.
Dobre, bež. Ale no, chod do piče, skúsiš ísť po mne, Takže vlastne on vždycky, keď bere hento, tak vtedy vlastne si zlomí ten zub, on sa nedá zabiť. Dobre vedieť. Plný inventár, plný oný, rias, čo? Iba 2 mám, nevadí. Bude lepšie ako nič. Čo by som mohol vyhodiť? Toto by som si tiež mohol spraviť nejakú. Ale to potom. Dobre, takže tá vzorka asi bola na niečo dobrá, na tú sieťovinu sa mi zdá. Takže pokračujeme. Jasné, že hezky vzorka chaluhy x2. Dobre, na čo bola sieťovina dobrá? Čo nejedlo? Ja som nič nechytil? Sakra, že ja som kus amatéra. A čo to bolo dobré? V elektronike niečo, istota, sieťovina. Silikonová guma. Radiačný oblek. Takže ešte jednu sieťovinu a mám radiačný oblek. Po piči. Dobre, takže ber lekárničku. Ľudkovia, tuto to asi aj ukončíme. A sakry, že oni sa už tu pohybujú. Ty zmrdi. Ty kokos. Takže čím väčší progres, tým viac sa tí zmrdi tuto ku nám dostávajú. Do piče. Tak to normálne sa neteším. Poď sem. Prcek, potrebujem ťa. Budeš na oné. Poď sem. Kokos, jak som sa lakol, že či už nemám kyslík, alebo čo. Že vykapem, alebo čo sa. To len taká hnusná bublina. Že plup. Ukáž, ty mi dáš kyslík, aj keď si není uvarený? A 2-7, no jasné, po piči. To radšej aj neskúšať. Ahoj, kamo. Ukáž? Fotečka. V 11 bola, čo? Ukáž. Tam galéria. Oho. Jaký krásavec. No poď sem. Jej, jak to otočil? Je zmrhnusný krpatý. Čo tu máme ďal? Nejaká ľahká korisť? Už uvidím. Pekne, poď sem. Na puťa. Ber ho. Však som klikal do piče. Dobre. Ty si takto blízko? Kamo, nezdrhaj. Ale no. Tak náročky. Tak sa ho snaží chytiť a on... Dobre, ďalší, aj teba budem mať, dobre. Som povedal, že mi nezdrhneš, ty špína krpata. Dobre, takže noc využívame vlastne na lovenie týchto zmrdov. Je ďalší, tu sú. Mondo Shivane, choďte preč. Nemám vás rád. Vyprnete na mňa ten váš oný. Sliza, som piči. Kde sa neschováš, kamo? A teraz kde strhneš? Ďalší, pekne. A pláva priamo ku mne? Mohol?
Dobre, máme tu dník. Dúfam, že bude vykraftovaná ďalšia lekárnička. Či nefunguje to tak rýchlo? Ale no... Čo tam máme? Jednu trúbku by sme mohli vyhodiť. Oho, jaký fešak, poď. No poď sem. Puťa. Dobre. Dík za príspevok do mojej kuchynky. Dobre, ľudkovia, dík za pozornosť, takže v ďalšej časti vlastne už máme aj nožík, aj skéner, aj svetlo a v ďalšej časti už by som konečne mohol získať tam tie skurvenú vzorku riasy ešte viac a vlastne čo som to ešte potreboval? Už ani neviem, ty kokos. Jaj, hrôza so mnou. Dobre, tak vidíme sa potom. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. See ya guys.